Vážení diváci, a teraz vás už pozývame sledovať reprízu prvej časti 9-dielneho talianskeho televízneho seriálu o živote geniálneho hudobného skladateľa Giuseppe Verdiho, autora prekrásnych a nesmrteľných melódií. Režisér Renato Castellani nám vo svojom diele Verdiho približuje predovšetkým ako človeka, so všetkými ľudskými starostiami i slabosťami. Približuje nám človeka-tvorcu, ktorý svoj talent nepremárnil, ale práve naopak tvrdou prácou a ťažkými životnými skúškami ho ešte viac dokonaloval. Hovorí o ňom prosto a bez pátosu, citujem. Verdi je génius, človek s láskou k slobode, s hĺbkou myslenia, s oddanosťou k práci, k umeniu i k vlasti. Kým v jeho operách burácajú vášne, on sám žil veľmi utiahnuto. Bol skromný a nemal rád okolo svojej osoby publicitu. Pred 20 rokmi dobil celé Taliansko a zrušil drobné štátiky, na ktoré bolo rozdrobené. Prehnal sa zaprášeným polostrovom ako výchor a zanechal za sebou odbojného ducha francúzskej revolúcie. Rozvrátil štáty, štátiky, zrušil hranice, colnice. Napoleon podriadil Francúzsku prakticky celé Taliansko, ale za to poprvý raz v dejinách zjednotil Talianov po celé stáročia rozdelených absurdnými roztržkami.